druhé najnižšie číslo v celej súťaži. Takže to posúvanie si lopty a hľadanie voľných pozícií je dôležité. Nám sa ale začal duel 7. kola. Tria môžu ísť hostia, teda domáci dopredu. Oj, tak to bola ťažká. Je trojkár. Nebojí sa vystreliť z diaľky. Dokonca mimochodom, keď som rozprával o tým Regland Story Medzi rytierov. A vidíš, na jednej strane máš trénera, manažéra, na druhej strane máš hráča, manažéra v podaní Tomáša Mrviča. Asi len na Slovensku krásna akciáciu. Underwood na Jonesa. Velikov na Underwooda. Podávajú si to teraz hráči, ale vymysleli výborný útok, z ktorého John domáceho týmu. Underwood si pýtal loptu, ale sa rozhodol mu ju posunúť až teraz zdvojený. Dobre, cut aj druhý a končí to s mečom. Jones, krásna prihrávka, ale vyšmyknutá lopta Underwooda, ale Regland všetko náprava. A toto je... Nebude to strata. Regland ešte udržal loptu v hre. Šiel do ťažkého zakončenia, ale domovitejšie na čiere trestného hodu. To už bol 10. a 11. pokus čiary trestného hodu, ale Regland to... Dnes ale kým celostrelecký veľmi aktívny. To sa nám samozrejme ako slovenským fanúšikom páči. Teraz Regland, ten je zdvojený, Chlupis mal voľnú pozíciu za oblúkom a toto budeš. A tým za Nitry. A zatiaľ to vyzerá na víťaznú premiéru Velikov Regland. Ten bol nakoniec faulovaný Páleník. Ale rytieri 13 hodov.